Ahojte, som tu opäť a tentokrát vám prinášam video o spotrebovaných produktoch, takže strašne, ale strašne veľa recenzií na skincare, telovú kozmetiku, vlasovú kozmetiku a dekoratívku, takže poďme na to. Za posledné mesiace sa mi podarilo spotrebovať veľmi veľa produktov, pretože mám tu až dva plné kufríky kozmetiky. V jednom je skincare a v druhom zvyšok. A ako už býva zvykom, začíname so skincare. Produkty, ktoré vám musím všetkými desiatimi odporučiť, sú tieto masky od Catrice. A je to tá Disney kolekcia, ktorá bola limitka a neviem, či ju ešte majú alebo nie. Ja kvôli tomu som si kúpila ešte opäť tieto tri balenie do zásoby. Ale v jednom balení máte tri kusy masiek a sú úžasné všetky tri. Prvý druh je Pocahontas, ktorý obsahuje niacinamid, čiže je to skvelé, pokiaľ si chcete mať akné alebo rozšírené pory, masnú pleť. Druhá je Belle a tá obsahuje extrakt z rúže, ktorá je hydratačná a takýž obsahuje kyselinu hyaluronovú. A posledná je Ariel a tá obsahuje alga extra a taktiež kyselinu hyaluronovú, či taktiež hydratačná. Unikátne je na nich aj to, že nie sú klasické platené, ale hydrogelové a okrem všetkých tých pridaných hodnôt ako niacinamín, kyselina hyaluronová a kadejaké extrakty vedia krásne rozžiariť tú pleť. Naozaj tá pleť vyzerá tak zdravo. Bože, čo tu sa deje vonku? Dobre, tak zdravo, pekne, jednoducho vidím, že moja pleť je po použití týchto masiek krajšia, takže preto ich odporúčam všetkým desiatimi. Ak ich ešte viete zohnať, kupujte naozaj všetky. Maska, ktorá je za mňa, tak povedec, nic moc, je táto od Sephory Coconut. Tá bola tiež v balení po troch, sa mi zdá. A zhydratovala tú pleť, ale tak nejak nevýrazne a celkovo som mala pocit, ako by mi iba na pleti zanechala nejaký film. Taktiež nic moc maska bola táto od Essence, Time to Wake Up. Túto asi ani neviete nikdy kúpiť. Ja som mala v nejakom takom Essence boxe, ktorý som kupovala z nemeckej stránky a nikde som tú masku nikdy nevidela, že sa dá kúpiť, čiže možno recenzia je zbytočná, ale ak by ste ho náhodou videli, nic moc, bola málo nasiaknutá, takmer skoro, ako keby bola suchá, taká polosuchá. Čiže veľa tej hydratácie som nepostrehla, bolo také proste, že nie, ďakujem. Čo bolo ale úžasné, je maska od Nature Republic Real Nature Hydrogel Mask. Tá obsahuje med. Táto bola úžasná. Bola veľmi hydratačná, naozaj tá pleť po nej bola taká krajšia, hydratovaná. A jednoducho, naozaj som videla zmenu na tej pleti po tom jednom použití, takže za mňa áno. Žiaľ, toto sa nedá nikdy na Slovensku kúpiť, ja som to objednávala z Francúzska, sa mi zdá, asi z Francúzska, ale potom ich viete samozrejme objednať z nejakých korejských stránok. Ďalšia veľmi dobrá maska je o značky Skin 79, ja značku Skin 79 zbožňujem, to viete, za mňa perfektná značka, má perfektné platené masky, ktoré nie sú ani veľmi drahé, a robia to, čo majú. Táto je konkrétne Fresh Garden Mask Aloe, čiže táto pekne osviežila tú pleť, zhydratovala a pokiaľ napríklad máte pleť, ktorá má tendenciu byť začervenená, tak vie ju pekne tak aj upokojiť. Značka Apiu a maska Icing Sweet Bar Sheet Mask, taktiež veľmi príjemná, zhydratovala tú pleť, taká celkom dobrá, priemerná maska. A taktiež veľmi dobrá maska bola o značky Cremor Lab Macro Serum Mask, má takýto obal. Taktiež dobrá, hydratačná. A táto sa dá asi kúpiť iba vo Fanku, Cremor Lab značka, ale nie som si istá, či ju ešte predávajú. A potom tu mám masky od Revolution. Prvá je Revolution XX Hydro Lip Gel Lip Mask. A je to v podstate maska na pery, ktorá je ale unikátna tým, že má v strede otvor, takže viete počas toho, ako ju máte aplikovanú, rozprávať. Čo je super, veľmi pekne zhydratuje tú pleť. Aj keď môžete popri tom rozprávať, neodporúčam, pretože keď budete rozprávať, trošku tej masky aj zjete a nie je to úplne najchutnejšie. A taktiež zaujímavá maska bola táto maska na podbradok. Čiže nie je to maska na celú tvár, ale iba na túto oblasť, ja vám to ukážem. Vo vnútri sú dve kusy masiek a vyzerajú takto, čiže máte tu otvory na uši a potom tu si dáte
takto, nechcem si to dávať, pretože si zničí make-up a máte to takto. Je to dosť nepríjemné, pretože vám to ťaha uši, máte pocit, že naozaj budete mať satelity potom. A či to niečo robí na ten podbradok, ťažko povedať po dvoch použitiach. Ono by to malo v podstate... nie, že vás zbaví druhé brady vás nezbaví, nie, že nejaká liposukcia, buďme k sebe úprimní, ale malo by to v podstate akoby vyživiť túto oblasť, tak aby tá oblasť bola hydratovaná a elastická na to, aby sa vám potom nenaťahovala tú koža. Posledná platená maska je od značky Apiu a je to Apiu Daily Sheet Mask a tu sa mi to zmilo. No ale proste je to maska s obsahom zeleného čaju a vo vnútri máte 33 masiek a pokiaľ milujete platené masky, ale zdá sa vám, že sú drahé, chcete ušetriť, tak jedine takýto set masiek, pretože tu vás jedna maska vyjde v priemere na 50 centov, čo je akože wow. Myslím si, že lacnejšie už platenú masku ani nekúpite, len v takýchto setoch a tieto od Apiu sú skvelé. Ja už som spotrebovala dve takéto sety, toto je tretí, a neviem si ich vynachváliť. Spotrebované polmesiačiky od Balei Q10 Anti-Falten Augen Pads, čiže polmesiačiky pod oči, obsahovalo to 6 párov, čiže na 6 použití a sú to také klasické polmesiačky, ktoré sa dáte pod oči, aby zmiernili opu, zjednotili očné okolie a tak ďalej a tieto boli celkom dobré. A keď už hovoríme o maskách, mám tu potom spotrebovanú takúto masku na pery a toto je od značky Coco Star a neviem presne, ako sa to volalo, pretože ono to malo taký ešte priehradný obal, ale myslím si, že keď to uvidíte niekde, tak budete vedieť, že to je ono, pretože má to nádherný obal, ktorý si asi aj nechám a budem s tom ukladať nejaké blbosti. A vnútri bolo 20 náplastí na pery, ktoré pery pekne zhydratovali, boli dobré. Jediný problém tohto celého je to, že je to dosť drahé. Značka Real Barrier je značka korejskej kozmetiky, ktorá sa zameriavá na obnovu poškodenej kožnej bariéry a majú takýto úžasný set, ktorý som spotrebovala už 3 produkty. Dvoje ešte mám aktívne, teraz ich používam. A je tu Extreme Essence Toner, perfektné tonikum, ktoré naozaj aj dobre zhydratuje tú pleť, pripraví ju na sérum a ďalšie produkty. Ďalej je tu Real Barrier Essence Mist. Je to niečo, čo môžete použiť ako esenciu, alebo to môžete použiť počas dňa na takú hydratáciu, osvieženie, čiže je to ako mist. A taktiež veľmi dobre, veľmi hydratačné. Tento modrý rad je určený primárne na suchú pleť, ale keď som nezohnala set na masnú pleť, tak som si kúpila tento a ale úplne mi vyhovoval, úplne. A posledný spotrebovaný produkt od Real Barrier je Intense Moisture Cream, ktorý je intenzívny hydratačný, naozaj skvelý, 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 pokiaľ potrebujete obnoviť poškodenú kožnú bariéru, pokiaľ máte začervenenú pleť, napríklad používali ste veľa kyselín, alebo ste si nejak poškodili tú kožnú bariéru a zároveň aj pleť hydratovať, tak tieto produkty najlepšie odporúčam používať to ako set, a dokážu vám dať tú pleť tak krásne dokopy. A mám tu ďalší set, ktorý som používala spolu a ten som si našla v adventnom kalendári Douglas a je to značka 1-2-3 a mám tu čistiaci gel Clean Cleaner Cleanest a bol to celkom príjemný čistiaci gel, vystačil mi na pár použití, pretože to je dosť malá miniatúra 10 ml, ale za tých pár použití som s tým bola spokojná, za mňa dobre. Ďalší produkt je 1-2-3 a volá sa to Hyaluronic Power Serum, čiže bolo to serum v takéto zvláštnej ampulke plastovej a keďže to malo 3 ml, tak vystačilo mi to na 3 použitia. Tiež neviem veľmi dobre posúdiť po 3 použitiach, či áno alebo nie, ale bolo to príjemné, zhydratovalo to pleť, takže po tých 3 použitiach si dovolím povedať, že bolo to príjemné serum. A posledný produkt bol 1-2-3, It's Prime Time Hydra Power Gel Cream. Bol takýto gelový krém, ktorý trošičku divne voňal, neviem, či mal takto voňať, ale bol príjemný, trošku viac hydratačnejší, hutnejší, tak to si dovolím povedať. Skôr by som odporúčala pre niekoho, kto má suchšiu pleť. Krém, ktorý som nespotrebovala, je od značky Peyote a je to Roselift Collagen Jour a je to z toho istého dôvodu, ako v minulých Bye Bye produktoch, keď som ukazovala tie dvoje krémy od Peyote, tie zelené, taktiež zanechával na pleti film
a neskutočne hrudkoval. Nemohli ste si na to dať nič. A keď ste si počas dňa nejak prešli po tvári, tak sa vytvorili také hnusné hrudky, všade to opadávalo. Jednoducho, robí to film a hrudkovate je to, takže za mňa nie. Nie, nie, nie. Čistiaci gel od Peter Thomas Roth a je to 3% Glycolic Solution Cleanser, čiže čistiaci gel s kyselnou glykolovou. Veľmi dobrý čistiaci gel, ale určite nie je vhodný na každodenné použitie, pretože kyselná glykolová je jedna z tých kyselín, ktorá má tendenciu dráždiť tú pleť, alebo je taká najdráždivejšia, nemusí vám dráždiť, ale môže. A ak vám podráždi, tak viete, že to je toto. Takže je to dobré, ale nie pre každého a nie na každodenné použitie. Skin Manager od Alciny je to taktiež tonikum, ktorý obsahuje AHA kyseliny, ale je to tonikum, ktoré je naozaj veľmi jemné a aj pri každodennom použití som vôbec nepociťovala, že by moja pleť bola nejak podráždená alebo začervenená, takže je to veľmi dobre naformulované tak, aby ste zároveň videli výsledky tých kyselín, ale bez toho, aby vám to podráždilo pleť. Celkovo ten rád Skin Manager, oni majú aj krém a iné produkty, je veľmi dobrý pre zmiešanú až masnú pleť, takže toto tu odporúčam všetkými 10, ale nielen toto, ale všetky produkty z toho radu. A potom tu mám od Catrice Hydro Depuffing Eye Serum. Je takéto sérum hydratačné s kyselnou hyaluronou a takúto guličkou, čiže máte to rolovať. Musím sa priznať, že som nepostrehla, že by ma to depufflo, keď to môžem takto povedať, ale bolo to príjemné hydratačné, takže ako kľudne sa tam rolujte, je to príjemná masáž, ale nečakajte depuffing efekt. Budem pokračovať pleťovými olejmi a mám tu olej od značky Argalista Anti-Aging Serum, ktorý obsahuje arganový olej, aloe vera, kyselnú hyaluronovú a ešte olej z hrušky. A pokiaľ ste niekedy používali arganový olej, tak viete, že je to zázrak. Je to naozaj úplne iný olej ako všetky ostatné oleje. A ja som to nepoužíval iba na tvár, ale aj na vlasy, telo, proste všade za mňa sú oleje multifunkčné produkty, ktoré môžete používať hocikde. Len s tým nevyprážajte, prosím vás, je to veľmi drahé. Takže za mňa super, naozaj skvelé, veľmi dobré sérum odporúčam. A taktiež to isté môžem povedať aj o sér od značky Naobay, to má ináč nádherný obal. A je to Renewal Argan Oil, tento obsahuje arganový olej, čistý, takže pokiaľ chcete iba čistý arganový olej, tak toto taktiež úžasné. Neviem, čo iné k tomu by som mohla povedať. Jednoducho zhydratuje tú pleť, taká fajná, voňavá, jednoducho must have arganový olej za mňa. Posledné produkty zo skincare a potom prejdeme na telovku. A mám tu označky, ako sa to volá? Beauty Bay. Beauty Bay a je to Brightening Serum, Vitamin C a Peptides. Tieto som ani nespotrebovala, pretože bolo to také veľmi keby silné, môj, také surové. Bola som potom veľmi začervenaná. Povedala som, že to budem používať iba občasne. A potom som na to zabudla a už mi to proste expirovalo. Vitamín C veľmi dlho nevydrží a už to úplne zmenilo farbu. Takže už to nebudem používať. Každopádne, toto je jediný produkt od Beauty Bay, ktorý som mala, čo sa týka skincare. Neviem veľmi posúdiť tú značku, pretože toto mi nesadlo. Ale neznamená to, že je to zlý produkt. Jednoducho, nie každý produkt musí sadnúť moje pleti. Takže pokiaľ vás to zaujíma, tak aj Beauty Bay majú vlastnú značku. Ale neviem sa k tomu až tak po jednom produkte vyjadriť. Každopádne tento mne osobne nesadol. Bola som po ňom začervenaná, podraždilo mi trošku pleť, takže tak. The Body Shop a je to Intense Awakening Mask s kávou. Toto ozaj vonialo ako káva. A keď som to už umyla, že stále to vonia ako káva. Bola to maska, ktorú si zdali na pleť a ona vás príjemne tak zhydratovala, osviežila tú pleť. Veľmi dobré masky majú ináč The Body Shop. Toto je už tretia maska, ktorú som testovala a mám tu ďalšie vec na testovanie od The Body Shop, takže sa teším. Ale toto je úžasné. Odporúčam tie masky. Majú v takýchto malých 15 ml, ale potom veľkých, myslím, že 50 ml téglikoch. Ale tieto sú dobré na vyskúšanie a už keď si nejakú zamilujete, tak potom odporúčam kúpiť ten veľký téglik. A nie sú ani drahé. A mám tu ešte tamponíky od Bell, neviem, či vás zaujímajú takéto veci, aké tamponíky používam, ale značku Bell.
Jedine pokiaľ nemajú, tak kúpim si niečo iné, ale preferujem túto Bell značku. A musím sa vám pochváliť, že odkedy mám tie platené tamponiky, tak má spotreba tamponikov sa oveľa znížila, na čo som celkom hrdá. OK, a teraz prejdeme na telovú kozmetiku. A mám tu zaujímavý produkt. Je to značka Oedo. A je to Ginseng Peeling Tender Food Mask. A je to maska na nohy, ktorá obsahuje ženšen, ale aj kyseliny. Toto je niečo, ako keď si urobíte dobrú masku s kyselinami, ktorú necháte pôsobiť, zmiete si ju z tváre a potom máte takú hladulinkú pleť. Toto isté to urobilo na nohách. Tak hladké nohy som už dávno nemala, akože wow. Je to veľmi dobré, chcem si to ešte kúpiť. Aspoň 10 týchto masiek, pretože to bolo veľmi dobré. Ale pachne to ako také chemikálie a ženšen spolu, takže na to sa pripravte, že je takýto ženšenový puch, ale účinky wow. Keďže aj tohto roku, teda minulého roku, som mala adventný kalendár Rituals, tak som už nejaké veci spotrebovala, pretože hneď vy, keď máte ten adventný kalendár, proste vám to nedá nespotrebovať tie veci. A mám tu Ritual of Hammam Black Soap Refreshing Eucalyptus and Olive Oil. Toto bolo také čierne, akoby, a niečo sprchový gel, bolo také dosť tuhé, ale vonilo to veľmi zaujímavé za tým eukalyptom, veľmi také iné, ale zaujímavé. Ďalší skvelý produkt Happy Buddha Energizing Shower Scrub, čiže toto je shower scrub, čiže je takýto príjemný, veľmi jemný peeling. Oni všetky tie peelingy majú také jemné, nemajú nejaké také veľmi veľké čiastočky, čiže veľmi, veľmi príjemné. Ďalšia vec je tu Ritual of Karma Spread the Kindness Body Cream, čiže telový krém. Vôňa tip-top, to platí pri každom jednom produkte od Rituals, takže o tom bez debaty. A potom tu máme tieto sprchové peny. Serendipity je to Opulent Foaming Shower Gel. Tieto sú také, že keď to vytlačíte, tak vám vyniesť tam mať taký gel, ktorý keď napeníte, potom vám vznikne z toho mega, ale mega hustá pena. Úžasné. Ďalšie to isté platí aj pri Ritual of Jing Cleansing Foam Cleansing Foaming Shower Gel, taktiež skvelá vôňa, lotus. Nakoniec je tu Ritual of Mare Body Moisture Oil. Najprv som si myslela, že je to sprchový gel, ale zistila som, že je to telový olej, ktorý keď vytlačíte, tak vytlačíte penu, hustú, a ako to roztierate po tele, tak z toho potom vznikne taký olej voňavý, hydratačný. Oni majú ozaj veľmi veľké brutality, ale je to veľmi dobré. Ale vystačilo mi to asi na 3 použitie na celé telo, bo je taká miniatúra malá, ale wow. Spotrebovala som aj veľa produktov od Balei z adventného kalendára ešte pred minuloročného. A mám tu Shaum Bath, potom krém duše a Fuse Butter, čiže v podstate sprchové gely a potom takéto masielko na telo. Tieto sprchové gely boli skvelé a toto masielko na nohy bolo extrémne, ale ozaj, že veľmi dobre hydratačné. Asi najhydratačnejší produkt na nohy, aký som kedy mala. Neviem, či sa to dá kúpiť osobitne, lebo tieto sú také akoby limitky, takže škoda. Ale toto bola akože pecka. A ďalej zo sprchových gelov tu mám od Revolution Salicylic Balancing Body Cleanser. Toto bolo skvelé, pretože obsahalo to kyselinu salicylovú. A ja keď som to používala pravidelne, prestala som mať ako také akné na ramenách aj na chrbte. A už som to spotrebovala dávnejšie, opäť sa mi začína robiť to akné, čiže musím si to opäť zaobstarať, pretože naozaj mi to pomáhalo. Avon Works Thermal Tone je to takýto hrejivý gel proti celulitíde a naozaj keď si ho dáte na ten zadok, máte pocit, že vám horí. Ale môže to byť dobré, len som to používala veľmi sporadicky, naozaj veľmi sporadicky. A na to, aby naozaj niečo fungovalo s tou celulitídou, je potrebné aj cvičiť, aj sa mazať, aj si to masírovať a aj piť veľa vody, čo ja som to veľmi nerobila, takže neviem veľmi posúdiť, aký to malo veľmi účinok, samo o sebe veľmi žiaden, ale naozaj to bolo horúce na tom zadku. Ďalej je tu niečo na intimnú hygienu od Lactacid Pharma, tieto veci kúpiť sa mi zažíva v lekárni a je to s antibakteriálnou prísadou, čiže takúto vec ja používam pravidelne. A potom tu mám posledné dvoje produkty Dow Invisible Dry, veľmi dobrý antiperspirant, naozaj dobrý, ale teraz používam lepší, to je od Secret, ten je úžasný. Tu budete mať v ďalších produktoch. A nakoniec tu mám z telovky The Body Shop
A je to 24-hour intense moisture for sensitive dry skin with almond milk from Spain and hand-harvested honey from Ethiopia. Extrémne dlhý názov, ale skrátene telový krém s mandľovým mliekom a medom. Voňavý, extrémne hydratačný, skvelé. Pardon, ospravedlňujem sa, teraz je posledný produkt a je to Nux Floral. Je to verzia Floral, ale toto je taký multifunkčný, pretože môžete používať na pleť, na telo, na vlasy, čiže v podstate na všetko. Toto je najlepšia vôňa z Nux olejov za mňa. Tip top, wow, zbožňujem to. Teraz mám nový olej, ale potom sa vrátim k tomuto, keď potrebujem ten druhý. Ten je tiež voňavý, dobrý, ale tento mi voňa viac. A môžeme ísť na vlasy. Mám tu šampón Dermedic Capillarte Anti-Dandruff Shampoo. Proti lupinám. Veľa toho nerobí. Nie. Moroccan Oil. Mám to v takomto balení, pretože sa mi to celé rozlialo. Takže som to uskladnila tu. A toto bolo veľmi dobre. Ja som to používala na vlasy. Deň predtým, ako som si išla umyť, tak husto, husto, husto. Cez noc som to nechala vyležať. A potom som si na ďalšie umyla vlasy. Perfektná vec. Len ten uzáver na tomto bol tak hnusný, že pokiaľ vám náhodou spadlo, tak sa to vylialo. A mne sa polka z tohto úplne že vyliala. Ja len tu mám suchý šampón od Alciny. Trocken šampú. A toto je naozaj jediný suchý šampón, ktorý som spotrebovala až do konca, pretože bol tak dobrý. Vôbec mi nerobil nejaký biely povlak na vlasoch. Naozaj skvelá vec. Úžasné. Musím pozrieť, či ešte sa dá kúpiť niekde. A posledná vec z vlasovej kozmetiky je maska na vlasy Urban Alchemy. Čiže vnuka s ním mali takúto čiapku, v ktorej bola maska. Dala si to na hlavu. Bolo to celkom príjemné, ale mala som aj hydratačnejšie masky ako toto. Takže za mňa taký priemer. Posledné produkty sú z dekoratívnej kozmetiky a mám tu veľa podkladových báz, pretože tie som dopotrebovala. A mám tu Catrice Eye Foundation Waterproof Eyeshadow Primer. Tento bol celkom dobrý, ale nie najlepší. Oveľa lepší bol Bourjois Eye Primer 24-hour. Tento bol naozaj že silný primer. Ďalší primer, ale to už nie je na oči, ale je to ako na pleť. A je to Professional The Balm to Minimize the Appearance of Pores od Benefitu. Topka stopiek. Lepší primer na minimalizáciu porov nepoznám. Naozaj, tento je najlepší, takže pokiaľ chcete nejaký, nehľadajte žiadne iné toto. Majú aj iné verzie z nich, ale myslím, že tento originálny je najlepší. A potom tu mám tu ešte primer na oči od Urban Decay. Eyeshadow Primer Potion Anti-Aging. Taktiež toto je najlepší primer na oči, čiže pod očné tienie. Najlepší a zároveň asi aj najdrahší, ale stojí za tie prachy. Vám prisahám, stojí za tie prachy. Ja tu mám verziu anti-aging, ale majú rôzne verzie, ale keď už máte trošku také ťahavejšie viečko, tak som preto zvolila verziu anti-aging, ale nie je o nič horšie ako originál. A posledný produkt z dekoratívky, aj posledný produkt úplne z tohto videa je maskara od Catrice Lift Up. Myslím si, že nepotrebuje recenziu, pretože recenzií na nich bolo už milión, ale je to jedna z top maskár, pokiaľ potrebujete vytočiť, veľmi zvýrazniť riasy a aj tie najkratšie, najblbšie riasy, ktoré myslím, že mám ja, dokáže s nimi urobiť zázrak, takže za mňa najlepšia maskara minulého roku. Takže týmto sme ukončili bye-bye produkty, dúfam, že vám tieto recenzie prídu na úžitok a že som vám poradila, či si nejakú vec kúpiť alebo nekúpiť a ja sa na vás teším pri ďalšom videu. Ahojte!